Tak ahoj, vítam vás u ďalšieho videa. Dnes tu pre vás mám zváračku na plnenú drôtovú elektródu. Je to typ elektródy, pri ktorej nie je treba používať prívod ďalšieho plynu. Na zváranie sa používajú takéto kotúčiky, na ktorých je navinutý ten drôt. Vlastne nazývajú to tu plnená elektróda. Sám neverím, že som tú zváračku kúpil. Som jej moc neveril. Do Lidlu som si ráno zašiel len pre stromčekové vrtáky, bežné potraviny. No a keď som videl, aká masa ľudí sa motala okolo týchto zváračiek, no a videl som, že ten záujem ľudí o tú zváračku je dosť veľký, tak som neváhal a hodil jednu do košíka. No a poďme si ju teda odbaliť, poďme si ju pozrieť, vidieť, že Lidl jemne zmenil dizajn obalového materiálu. Zváračky je 230 V, voľnobežné napätie 31 V a má to nejakú ochranu IP21. V balení je jeden kotúčik obalovej elektródy, je tam nejaké to kladívko, ochranná maska a krásna drôtená kefa a kladívko na oklepávanie strusky v jednom. To je ochranné sklíčko, takže toto je sklíčko do masky, do tej kukličky, ktorú ani nepoužijeme, pretože je úplne k ničomu tá kukla. Pozrite sa, katastrofa, toto je nejaký držiak. No horor, jeden horor. Takže tu máme užívateľský manuál. Tak máme tu prívodový kábel na 230 V, má dĺžku 4 m, ukostrovací kábel a horák s podávačom má tiež 2 m. Sieťový kábel je 3G 1,5 mm. Ukostrovací kábel hrubší, ten by mal byť 10 mm. Takže máme tu ten control panel, z čelnej strany vychádza teda plnená drôtová elektróda. Je tu tlačítko on-off na vypnutie, zapnutie. Je tu plynulá regulácia podávania drôtu. A je tu teda plynulá regulácia nastavenia výkonu amperov. Je to tu aj napísané vlastne na tomto štítku. V tomto stĺpci je rýchlosť posuvu a v tomto stĺpci sú udané ampére, na akom piktograme má aký výkon. Tak z vrchu na hornej strane zváračky sú nejaké tie informácie o tom, pri akom výkone, aké zaťaženie by mala zváračka zvládnuť. To znamená, že pri 10% zaťažení zvládne svoj maximálny výkon 120 A, čo je dosť bieda, a pri 60% zaťažení by malo zvládnuť necelých 50 A a pri 100% zaťažení by malo zvládnuť teda len 38 A, čo je teda dosť málo. Treba ale povedať, že na tú zváračku vám kľudne stačí doma 16 A istič. Pod krytom sa teda nachádza plnená drátová elektróda. Boudeny sú vymeniteľné, dávajú sa do tejto pištole, používajú sa podľa priemeru drôtu. V sade sú 0,6, 0,8 a 1 mm priemer. No, ďalej tu máme tento podávač. Takže je tu toto prítlačné koliesko, ktoré dotláča drôt k hnaciemu koliesku. Toto hnacie koliesko má tiež určené vlastne rozmery. A teda vidieť, že je tu 0,8, 0,9 až 1 mm a z druhej strany je to 0,6. Takže toto koliečko tu je len jedno a tieto drážky vlastne vidieť, že tá tenká drážka je pre 0,6 a tá hrubšia drážka toho kolieska je pre ostatné tieto rozmery, ktoré sú tu znázornené. Takže ja budem robiť, neviem teda aký drôt pribalili, ale ja som si kúpil jednotku drôt a budem používať teda tú jednotku, pretože
Tento dodaný nechcem načať. Takže táto plnená elektróda pribalená je 0,9. Ja si rozbalím túto kúpenú Fluxcore Welding Wire elektródu o priemere 1 mm. Takže takto to vyzerá, tá plnená elektróda. Je to vlastne dobré, že sem nalepili tú nálepku, pretože my hobby-majstri, keď raz za čas si ideme zabrnkať na túto zváračku, tak jednoducho zabudnem, kde čo mohla byť niekedy nápomocná. Takže tak, toto by sme mali. Mám teda nastavené koliesko na tú 0. Či teda vlastne jednotku. Takže keďže budem používať drôt o hrúbke 1 mm, tak si vymením rovno Bowden za jednotku. Áno, tu bola 0,9. A dáme si tam tú jednotku teda. Takže ukážeme si aj tú plynulú reguláciu. Je super. Odozva na to tlačítko je dobrá. Takže zablokujem to koliečko. Trošku som ho zdeformoval ten drôt, takže ja si ho prištiknem. Aby nemal žiadnu hranu. Aby sa vlastne vnútri niekde nezachytil. Cez toto žeby. Cez túto trubičku. Áno, cez túto trubičku. Si tam strčíme dnu a že to je taká namádzacia trubička. A teda tu sa musíme trafiť dovnútra. Ja som slepý, ja tam nevidím. No ale myslím, že to mám. No, ďalej to už len takto pritlačím a zaistím. To je všetko. Drôt si vystrem a teraz budem čakať, čo sa bude diať. Prejde? Neprejde? No, počuť, že to trošku sa to namáha, ale už by sme mohli dochádzať von. No, cítim to, už. Už sme niekde v pištolke a nevieme sa dostať von. Sme tam. Drôtik je vysunutý a môžeme skúsiť zvárať. Nespomenul som ventilátor, ale je cítiť, že ten ventilátor niečo tlačí, takže nejaký prietok vzduchu to má. Aspoň teda nejaký, pretože tieto lacné zváračky niektoré nemajú ani ventilátor. Tak mám za sebou pár skúšobných zvarov. Vidieť, že po zváraní ostáva okolitý kov zanesený želieskami. Nie je to ale taký problém, pretože vidieť, že tie guľôčky idú jednoducho dole, stačí ich takto pošúchať a materiál je čistý. Ide to dole ľahúčko, čo sa týka strúska ide tiež ľahúčko dole. Môže vidieť, že zvary nie sú nejaké extrémne krásne, ale musím povedať, že sa s tým pracuje celkom ľahko, pretože
Tu v momente, keď sa stlačí spúšť, v okamihu to začne zvárať. Než tou elektródy je treba vedieť chytiť ten oblúk a pre začiatočníkov je to tam strašne veľký problém, keď sa začiatočník trápi s tým, ako chytiť tú elektródu a tak. Tu je to jednoduché, tu sa to položí, stlačí sa spúšť a zvára to. Niečo to teda robí. Nie je to špatné, za tých 100 eur, čo to stojí, to nie je špatné. Urobí to svoju robotu. Môžete vidieť aj tie zvary. No. Tak ja som si teda obrúsil zvary. Zvary nie sú obrúsené hlboko, sú obrúsené len v podstate povrchovo. Aby som teda videl, poobrúsený nie je porovitý a teda je z toho možné povedať, že teda zvár bude aj pevný. Myslím si, že zváranie touto technológiou je pre začiatočníka oveľa jednoduchšie ako zvárať či už rutinovou alebo bazickou elektródou, pretože tam je to fakt o čase, ktorý do toho ten začiatočník investuje a trpezlivosti. Pretože chytiť oblúk na či už tej alebo tej elektróde nie je jednoduché. Ten prídavný materiál priloží a v momente to prská, v momente to zvára a teda vidieť výsledok. Takže ak si doma chcete niečo pozvárať z joklovinky alebo podobného materiálu, tak nechám to na vás. Bežte pre ňu, alebo to nehajte tak, ostaňte pri svojej starej zváračke. Z mojej strany je to všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, potvrďte odber a tešte sa na ďalšie videá. Zatiaľ teda ahoj!